Košičania vyhrali 3-2 na zápasy, ale Andlova si určite zaslúžila. To je to, pa da vidimo još ove 3 sekunde za Bobana Tomića. Napada Džapu, gađa, baca, pogađa. Proti Kozlíkovi, ale to neskúšal za 3 body. Tomič proti Radokičovi, má tam aj kufu. Tomič to... Nastavka Begić, Tomić. Gađa u zadnji čas. Dávajú nad Košicami. Boban Tomič. Zbieha Andrej Kufa pod kôš. Aj Roman Vidu, ale stále Boban Tomič pôjde. Jako lijepi ide ulaz. Ale teraz má loptu Komárno a útočí Boban Tomič. Vyskúša to individuálne, Tomič má rád. Zbunjena je publika. Tomič. Bojanovský. Nálada. Tomič. A jest. Tomić, kraj napada, Tomić prošao, probio Tomić i... Boban Tomič ide individuálne do zakončenia. Vypýtal si faul od Vlahoviča. Tomič môže hádzať za 3 body. Tomičova. Inter vyhráva nad hostiami z Komárna 45-44. V takom štýle v druhom polčase. Tomič krásne si teraz... Kufa ešte zabránil Vlahovičovi zakončovať. Boban Tomič, jeho protivník Barač premenil druhý trestný hod. Boban Tomič ešte na 9-13. Boban Tomič. Boban Tomič ide do zakončenia, ale aktuálne musí doťahovať. Teraz môže však vyrobiť. Bojanovský. Boban Tomič, Bojanovský sa snaží cloniť. Tomič však ide. Marnenia doskočili túto loptu, môžu zaútočiť s Tomičom. Boban Tomič prešiel opäť po... Ale už má na konte 3 asistencie. Boban Tomič, pol minúty do konca prvého polčasu. Boban Tomič pôjde cez Nikoliča. Bojan vedú v Komárne taký menší basketbalový zázrak. Zadževič vypýtal si loptu. Tomič bude skúšať za... Nemanja Barač býva veľmi dobrým Ratva. Ale ten taktiež neúspel. Baťko, pretože dvojica Košičanov na ňom. Boban Tomič ide cez Žiaka. Tomič. A po ňom Đorđević. Tomič. No a v tomto strelba z krajného priestoru. Nakoniec neúspešná. Rýchly protiútok. Komár. Tomič a teraz to jeho Pilčeviča. Výborná prihrávka na Tomiča. Tomič ešte... Tomič.
Kazachstán. Veľmi zadarmo a veľmi poľahky. Získalo, pretože tento hráč ostáva na palubovke, ospravedlňujem sa. Séria. Sťahovala do Komárna a máme v tomto prípade len do obruča. No a vidíme, na palubovke ostáva ležať jeden z basketbalistov hostí. A zatiaľ sa Tomič obtočil. Tomič strelba za 2. Strelba za 3 body. No a najvyššiu. A začala sa nám 4. štvrtina druhého semifinálového stretnutia medzi Tomičová trojka domáceho týmu. A Hlavice majú nakoniec jednobodový náskok a rozohrávaš doma. Tomič veľmi rýchly v tých herných situáciách 1 na 1. Za 3 body a Tomič